tým vychytať zo Slovanom v derby 0, aký je to pocit pre brankára? Fantasticky, hlavne v tejto fáze sezóny, keď sa teraz odpichli na 10 bodov a vyzerá to, že to dáme. Keď nesem ešte zakrypnúť a je to úžasné. Čo hovoríš na tú atmosféru, ktorá sa teda týmto zápasom, týmto derby vrátila na Trnavský štadión? Fantastické, a ďakujem divákom, že prišli. 13.123 divákom, fantastické. Podporili nás a vlastne nám pomohli tomu víťazstvu. Mal si trému, keď si v kabíne počul, že už tie davy sú, už teda, že bude viac jak 10 tisíc? Nie, vôbec nie, ja nemám ani dunajské, ani keď dočne chytám, nemám problém s trémou, ja sa skôr teším a užívam si to. Dobre, ďakujem veľmi pekne za výkon.